Máme tu Opel Grandland zvonku, krásna červená farba v kombinácii s čiernou. Mne sa veľmi páči táto predná maska, ktorá prechádza od svetlometov. Tie sú mimochodom LED Intellilux sa nazývajú. Majú 84 segmentov, ktoré sa prispôsobujú dianiu na vozovke. No a presne podľa tejto prednej masky spoznáte každý moderný Opel. A máme tu 18-palcové zliatinové disky, ja si myslím, že sú tak akurát, nie sú veľké, nie sú malé. A čiernu strechu, ktorá je vo farbe aj ostatných častí, napríklad týchto spodných líšť, akurát tuto na tom spodku sa to trošku bude umazávať a špiniť, takže treba umývať auto. No a poďme k kufru. Kufor má 514 litrov, otvára sa takýmto krásnym gestom. Tam padadá. A ako vidíte, tak v strede má takýto malý otvor, ktorý je zakrytý, ale slúži napríklad na lyže alebo na nejaké, ja neviem, dlhšie predmety, dosky, tak pokiaľ idete na stavbu s autom. A čo sa týka zadných sedadiel, tak zadné sedadlá sú udelené v pomere 60-40. Ako sa sklápajú. Čaute. Ahoj. A je to veľmi pekné auto. Auto, ktoré si myslím, že je super pre nejakú rodinu, alebo pre ľudí, ktorí chodievajú častejšie do prírody, do nejakého ľahšieho terénu, ja neviem, na lyžovačku a po prípade do lesa a tak ďalej. Super.